Niče sú tu a preto tu zmení farbu. Potom môžeme ho poňovať. Mm-hmm. Je to poriadne s tým krajem. Dobre, to také, že stačí. Čo to tak nerozbí, tak to tak také spíš o zem. No. Otvoriť, otvoriť, otvoriť. Ja otvorím. Ja idem. Tak, teraz pik, pik. Dobre, už to odfarbuje. A tam bude iba jedna farba, alebo viac. A má ešte jedna farba, dobre, ja. Potom idem ja. Potom idem ja. Budeme robiť aj Aladinovú lampu. To je Aladinová lampa. Toto je Aladinová lampa. Aha, Aladinová lampa, hej, ale toto nie je. Hovorí, že toto je Aladinová lampa.